Diskusie pod lampou existujú iba vďaka vašej podpore. Ak považujete program pod lampou za zmysluplný, pomôže nám už 1 euro za diskusiu. Vopred vám veľmi ďakujeme. Prežívame na Slovensku špeciálne dramatické obdobie, ktoré vyvrcholí v septembri našim rozhodnutím o tom, kam sa táto krajina poberie. A sme trocha pohltení tými aktuálnymi otázkami a dianím. A my sme sa rozhodli, že teraz pod lampou sa troška pozrieme dozadu, aby sme zistili, na čo sme vlastne pripravení. Teraz je zhodou okolností, sú dve také okrúhle výročia. Je 75 rokov od februárového komunistického prevratu a je 35 rokov od sviečkovej demonstrácie, ktorá bola v roku 1988. Takže sme si zavolali ľudí, ktorí tak trocha s týmito dvoma dátumami buď súvisia, alebo o nich rozmýšľajú. Tak najprv k tomu komunistickému prevratu, to už je tak dávno, že mladá generácia, pre mladú generáciu je to pravek a pritom je to vec a udalosť, ktorá do veľkej miery ovplyvňovala a asi ešte aj ovplyvňuje naše životy. Takže, keď sa povie február 1948, čo vás prvé napadne? Host z Česka, Tomáš Kľuvaňa. Tak úplne první mě napadne, že to bylo další z několika selhání během několika málo let, které vlastně velmi dlouho ovlivňovalo to, jak jsme tady my na Slovensku i v Česku žili. To první selhání přišlo v Mnichově, nebo hned po Mnichovu v roce 1938. To další selhání během druhé světové války, kdy prezident Beneš jel do Moskvy uzavřít smlouvu. A to třetí selhání bylo právě nezvládnutí té vládní krize v roce 1948. A my dneska pořád ještě, jak v Česku, tak na Slovensku, vidíme důsledky těch špatných rozhodnutí. Takže myslím si, že ta historie nás prostě nějakým způsobem ovlivňuje a musíme se na ní dívat, analyzovat ji a vyvozovat z ní ty správné závěry. Mladí ľudia ani nevedia, že čo tým myslíme. V akom zmysle to bolo zlyhanie? Čo sme sa my učili, bolo, že vtedy Klement Gottwald prišiel k Benešovi a Beneš demisi ministru přijal. Ale čo to znamená a prečo je to zlyhanie? No tak to je samozřejmě taková komunistická dezinterpretace z toho, co se vůbec kolem toho února tady v Československu dělo. Byl to regulérní puč, kdy komunisté ovládli jak policii, tak armádu, tak samozřejmě měli svoji soldatesku, které říkali lidové milice a vytvářeli nátlak ze spodu na ty demokratické strany a na demokratické instituce. Takže první ponaučení z toho je, že důležitá je integrita institucí. Že ty instituce, které nemají být politické, by prostě politické být neměly a měly by fungovat na základě jakýchsi daných pravidel demokratického státu. A pak si také myslíme, to nám teď ukázala válka na Ukrajině, že politika není jenom o konsenzu a umění kompromisu a o nějakém handlu v zákulisí, i když samozřejmě o tom také je. Ale je také o tom mít v pravý čas princip a o ten princip se opřít a nebát se a dělat rázná rozhodnutí a někdy se prostě postavit zlu. A to my jsme prostě v tom únoru nedokázali. Nedokázali jsme to ani po Mnichovu v roce 1938. A Ukrajina to prostě v jiných podmínkách pochopitelně dokázala minulý rok a myslím si, že třeba ten vpád Ruska na Ukrajinu pro nás minimálně v České republice a pravděpodobně i tady na Slovensku může být takovým důvodem k přemýšlení o těchto historických dilematech. A posledná věc, že ale keby se Beneš, vtedajší prezident, postavil k tomu jinak, tak ty si myslíš, Tomáš, že by sa dalo zabránit nástupu komunismu v Československu? No tak to je samozřejmě taková ta alternativní historie, která je nedokazatelná, ale nicméně to, že Beneš v podstatě se vyklidil pole komunistům, nechali znovu sestavit nebo takzvaně rekonstruovat tu vládu, tím jim umožnil to převzetí moci daleko snadněji, než oni možná byli potom připraveni jako dělat a jít k těm prostředkům až potom třeba k těm násilným. 25. február 1948 a Slovensko. Fero Mikloško? Ty osmičkové roky jsou v dějinách Slovenska velmi zajímavé. A Československa, ale my jsme v nich potom pokračovali dále, po Nežné revoluci.
Je to zaujímavé pre mňa z pohľadu tých slovenských, by som povedal, vzopetí, alebo aj tesne to obdobie predtým. V tom 18. roku proste väčšina Slovákov ani nevedela, že už sme Československo. Ten osmičkový rok bol, ale by som povedal, v objatí obrovských geopolitických zmien. 38. to isté, Mnichovská dohoda a potom Viedenská arbitráž, tak bolo to bez nás a následne ten 39. potom znamenal proste zaradenie Slovenska kdesi úplne inde do nemeckej sféry vplyvu. Ten 48. je zaujímavý tým, že tiež sa dial v obrovskom, by som povedal, atmosfére skončenej vojny a toho, že Západ ustúpil Rusom, aby sa rozšírilo i územie. Ale pre mňa je zaujímavé aj v tom, že my sme sa rozprávali spolu s Jánom Čarnogórským, sme navštívili Janka Kempného, ktorý bol jeden z hlavných predstaviteľov demokratickej strany, ktorá zvíťazila vo voľbách suverénne v 46. na Slovensku. A sme sa opýtali, že čo vlastne bolo potom po tom 46. po voľbách a tým 48. On hovorí, že vlastne tie voľby boli obrovské vzopätie slovenské a že vlastne tam to aj skončilo, aj ten úspech demokratickej strany. Že oni nemali už vnútornú vôľu proste ďalej to nejak ťahať, zápasiť. Jak sa, tak by som povedal, skoro až pasívne oddali tomu ďalšiemu vývoju. Čiže potom ten Drtina, keď dostal správy zo Slovenska, čo sa dialo na Slovensku, tak tajné služby mu teda napísali, podali správu, že na Slovensku to bola opereta. Čiže v tom 46. sme boli schopní sa vzopäť, ale v zápätí to išlo tými našimi cyklami, že potom v zopätí prišiel taký útlom a oddanie sa osudu. Lebo občas sa hovorí, že vlastne komunizmus nám na Slovensku vnútili Česi tým, že tam komunisti vyhrali a u nás nie. Je to tak? Nie, vôbec. To slovenskí komunisti na čele s Gustavom Husákom a týmito ľuďmi absolútne to likvidovali všetko a prispôsobili celý svoj federalizačný program tomu, aby proste získali moc a aby odstavili tu na demokratov a odstavovali ju, by som povedal, brutálne za cenu zatvárania. O tom sa tu málo hovorí, tak aby sa to dostalo do kolektívnej pamäti Slovenska. No a to pri tej kolektívnej pamäti ostaneme. Juraj Rizman sa venuje okrem iného spolupráci s organizáciou Post Bellum, kde špeciálne aj o roku 1948, myslím, že chodíte po školách a rozprávate sa s mladými ľuďmi. Tak čo zostalo v našej kolektívnej pamäti? Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Post Bellum sa venuje dokumentácii, to je prvá vec, a potom samozrejme aj výchove. Takže ročne sa robí asi 220 workshopov s mladými ľuďmi na základných a stredných školách práve aj k týmto témam. Máme 4 workshopy, ktoré sa týkajú obdobia komunizmu. No, tam je strašne veľa zaujímavých vecí, pretože my robíme zážitkové vzdelávanie. To znamená, tie workshopy sú urobené tak, že tí ľudia, tí žiaci nedostávajú nejaké teoretické znalosti, nejaké dátumy len, ale hrajú istý príbeh a ten príbeh nie je vybraný náhodne. Oni sa na konci toho príbehu dozvedajú, že sú to príbehy konkrétnych postav, konkrétnych reálnych ľudí, ktorí sa nejakým spôsobom potom v tom ďalšom živote vyvíjali a ten komunizmus na nich nejakým spôsobom dopadol. Takže to, čo sú oni ako predstavitelia, tak to má mnohokrát tragické osudy. A to samozrejme inak prežívajú žiaci, ktorí si musia memorovať nejaké dátumy a keď môžu takýmto spôsobom sa dostať do tej histórie. No a stretávame, veľmi sa potom aj rozprávame samozrejme o tom, ako je to u nich vnímané, ako oni vnímajú to obdobie, alebo ako u nich v rodine sa o tom rozprávajú. No a veľmi často narážame na to, že tu je trošku problém v našom školstve, že tie moderné dejiny na základných školách sa učia úplne na záver toho posledného ročníka a rovnako sa tie moderné dejiny učia na záver toho posledného ročníka pri stredných školách, kde tí žiaci už väčšinou rozmýšľajú nad tým, kam pôjdu na stredné školy alebo kam pôjdu na vysoké školy. Tie záverečné, tie najťažšie skúšky čakajú práve v tom období, takže sa to prechádza tak trošku z rýchlika. Čiže naši žiaci veľakrát vedia oveľa viacej o práveku, ako si spomínal, alebo o nejakom stredoveku. Oveľa viacej majú čas sa tomuto venovať ako moderným dejinám, čo je obrovská škoda. Takže do nejakej miery toto suplujú aj takéto neformálne aktivity občianskych združení. No a tá spätná väzba, samozrejme, tak sú to rôzne. Nájde sa aj deti, ktoré o tom vedia, rozprávajú sa o tom s rodičmi, ale väčšinou sa o tom nevie. Je to dávna história. Alebo sa ešte stretávame s nejakými náznakmi nejakého spomienkového optimizmu. Bolo to takto, starý otec hovoril, že síce nemohli chodiť do kostola, ale
a bolo to, ja neviem, maslo za toľko a za toľko. Čiže buduje sa tu aj nejaký možno spomienkový optimizmus a nejaké mýty, ktoré sa aj týmto vzdelávaním snažíme korigovať. Je taká všeobecná múdrosť, že my na Slovensku, čo sa týka obdobia po roku 1948, sme oveľa v zlom slova zmysle tolerantnejší, alebo teda jemnejší, menej vnímame zločinnosť toho režimu než v Česku. Oveľa. To sa potom prejavuje aj v takých veciach, ako postoje k Rusku a k ruskej agresii na Ukrajine. A vždy je vo vzduchu tá otázka, že čím to je. Že prečo my na Slovensku vnímame komunizmus rovnako zločinný režim, ako bol v Česku, alebo v Československu. Prečo to my vnímame, ako keby to nebolo až také hrozné? Ja o tom premýšľam v poslednom období, keď si spomeniem na 89. rok, aké to bolo celoštátne, teda československé, ale hovoríme teraz o Slovensku, vzopätie. Ja si myslím, že to bolo v dejinách Slovenska najväčšie spontánne vzopätie, lebo to sa týkalo všetkých miest a všetci chceli zmenu. No. A potom prichádza teraz vojna na Ukrajine. A teraz 40% ľudí si tu želá, aby Rusko vyhralo. No. A vlastne tak, kde je ten... Čiže to je úplnom rozpore s tým 89. Úplnom rozpore s tým 89. A to sú to tí istí ľudia. Teda nazvime to, že to... Ten istý národ. Ten istý národ, tí istí občania. Tak jediné, čo mi vychádza z toho, že proste ten národ je často bezradný a že jediný, kto to môže zachrániť, proste sú elity. A v tomto smere... Aj po 68., keď bolo takisto veľké vzopätie, Češi mali tu tie elity v tej charte. Trpeli veľmi. My sme ich veľmi nemali. Mali sme ich trochu v tajnej cirkvi, ale v tom disente toho bolo veľmi málo. No a obávam sa, že aj teraz je to vlastne naproste zlyhanie elit, ale teraz tak celkovo, že tu nemá kto ani povedať. Tie noviny pôsobia čím ďalej potom ideologickejšie, že každý opakuje len to isté. A to potom už človeku ide každému na nervy a povie si, tak tí sú takto platení a nebudem hlavné správy ty a ty tým. Ale chýbajú tu vážni ľudia, elity, ktorí by mali nejakú dôveru a ktorí by niečo povedali. Čiže národ bez elít je taký, že jeden deň Hosana, druhý deň ukrižujú ho. To je kľúčový problém podľa mňa aj dnešného Slovenska. Juraj, tebe sa to ako javí ten náš nepochopiteľný postoj k tomu obdobiu? Tak čiastočne to určite bude výchovou. To, čo som spomínal, my nevedieme, že ako k tomu, aby poznali to obdobie a mali na neho nejaký názor. To je obrovský problém. Keď si pozrieme, čo vysielajú treba aj televízie, tak oveľa viacej sa viem dozvedieť z historických dokumentov o tom, čo sa dialo za fašizmu, ako o tom, čo sa dialo za komunizmu. Tu sa málo hovorí o tom, že to bolo 248 ľudí, ktorých popravili, 4500 ľudí, ktorí umreli v tých väzeniach proste následkom toho väznenia a týrania, mučenia a tak ďalej. 100 tisíce ľudí, ktorí boli odsúdení ako politickí väzni a dokonca mnohí, ktorí strávili v tých väzeniach ako keby nejaký čas dokonca bez súdov, čo je dneska nepredstaviteľné. A o tom to sa v podstate nehovorí. Takže my sa nemôžeme diviť, že ten názor dneska je taký, ako je, pretože toto sú veci, o ktorých sa v podstate nehovorí. Jednak v školách, jednak čiastočne v rodinách a už vôbec nie, ako keby, alebo veľmi málo práve, ako keby dostávame tú spätnú väzbu aj od toho, čo František pomenoval ako elity. Ale že ak sa o tom nehovorí, tak musí existovať potom odpoveď na otázku, že prečo sa o tom nehovorí, keďže sme v tom všetci žili a máme rodinných príslušníkov, známych, susedov, ktorí trpeli. Čo nás vedie k tomu, že o tom nehovoríme? Tak to je to vytesňovanie. To je do nejakej miery taký ako keby konsenzus spoločnosti, ktorý zrejme, a ja to tak vnímam, môžem sa mýliť, ale to bol aj náš prechod od fašizmu, náš prechod od komunizmu. A to vysporiadanie sa s tou minulosťou tu neexistoval. Ani raz proces, ktorý by bol taký proces, aký bol napríklad v Nemecku denacifikácia. Vysporiadanie sa s tým, nejakým spôsobom uchopenie toho, že nejakú vinu nesieme a teraz čo s tým? Ako k tomu chceme pristupovať? A my nielen čo sa týka komunizmu, ale čo sa týka fašizmu,
toto s tými následkami stále sa ako keby stretávame. A mnoho tých historických udalostí sme prešli bez toho, ako keby urobili sme tú hrubú čiaru a radšej sa k tomu nevraciame, pretože by to mohlo byť pre mnohých ľudí nepríjemné. Ja si myslím, že tá cesta by mala viesť naopak. Mali by sme sa k tomu postaviť, mali by sa o tom viacej hovoriť. A bez toho by asi nemôžeme očakávať, že dojde k nejakému poučeniu alebo k nejakému posunu a tú traumu a tie traumy si budeme skôr tlačiť ako keby pred sebou. Je to naozaj tým, že si zatvárame oči pred vlastnou minulosťou? Ja si myslím, že je to tým, že my sme sa celými dejinami naučili prežiť dejiny tak, že prežívame. Že sa prispôsobíme a prežívame. To znamená, žijeme akoby len tomu prítomnému okamžiku nejako prežiť, by som povedal, zaujať sa vlastnou rodinou, prostredím, sebou. A toto je našo dané. My v tomto smere, my sme jak Božej deti, lebo v Božom kráľovstve nie je ani minulosť, ani budúcnosť, len prítomnosť. No, tak my žijeme len pre prítomnosť. Nemáme ani pamäť a často do budúcnosti sa pozeráme s tým, že ako vlastne dneska sa mi darí. Čiže To sú aj obrovské problémy, také by som povedal, naše mentality, ktoré sa stáročiami budovali, ale vy to isté uvidíte z boku lepšie. No, je to práve, mne na tom zaujala jedna vec a to možná vidím ja zvenčí, pretože k tomu tématu, proč na Slovensku se vnímá komunismus trochu jinak než v Česku, bych chtěl říct asi dvě věci. Ta první souvisí s tím vyrovnáním, a vy jste se tomu věnovali z takového toho ideálního pohledu, to znamená, co bychom měli dělat pro to, aby tomu tak nebylo. A s tím já souhlasím. Je pravda, že v Německu prošlo důslednou denacifikací, nebo ta západní část Německa prošla důslednou denacifikací, ale když se podíváte do Evropy, tak Německo je v tomto spíše výjimkou, protože žádné další státy podobným důsledným procesem vyrovnání se s vlastní temnou minulostí neprošly. Rakousko nic takového neudělalo. Ve Španělsku je ještě dneska velmi citlivé téma občanské války, která je v podstatě za námi téměř před 90 lety. Takže v tom, já bych si samozřejmě přál, kdybychom si brali příklad z Německa, ale úplně by mi stačilo, kdybychom v těch 90. letech prošli nějakým procesem, jako třeba prošla Jižní Afrika. Jo, taková ta komise, která se sešla a teď se snažila najít nějaké národní usmíření a zároveň se postavit k těm zločinům minulosti čelem. A ta druhá poznámka se týká toho, že si myslím, že Česko na rozdíl od Slovenska vnímalo to období komunismu jako zahanbení a jako jakýsi celonárodní úpadek. Protože Československo mezi těmi dvěma válkami bylo konec konců jednou z nejvýznamnějších ekonomik na světě. Patřili jsme do té první patnáctky, možná do první dvacítky v absolutních číslech, což je opravdu na takhle malou. My jsme pochopitelně zdědili průmyslovou část toho Rakouska-Uherska, zejména v Česku. Že jo? Takže Česko potom vidělo ten komunistický režim celkem oprávněně jako období úpadku, jako období klesání životní úrovně. Když se podíváte, dobrý symbol je Škodovka. Když se podíváš na to auto, jak vypadalo v těch 40. a 50. letech, tak to je auto světové špičky. A i designem. Vším motorem, designem. Komunisti to znárodnili. Myslím, že se to dokonce znárodnilo ještě předtím. A v 50. a 60. letech to začalo upadat. Ty auta potom v 60. letech se už moc neprodávala na západních trzích. V 70. už bylo jasné, že je to podřadné auto a v 80. to bylo strašný. A to je symbol úpadku toho českého průmyslu. Na Slovensku došlo paradoxně k jakémusi opačnému trendu. Slovensko bylo vlastně relativně zaostalou zemí v tom roce 1918. A to jak z hlediska průmyslu, tak z hlediska vzdělanosti, elit a podobně. To se všechno během té první republiky, ale potom i během komunismu na Slovensku budovalo. Takže Slovensko potom, když se znovu osamostatnilo v roce 2000, v roce 1993, tak startovalo už z jiné pozice mezi ty vyspělé národy, než ta slovenská část Československa v roce 1918. Na Slovensku prostě ze zcela objektivních příčin to období komunismu není vnímáno jako úpadek tak, jako v Česku. A to si myslím, že je taky docela důležitý faktor. A mohl bych se jednou zopýtat, pojďme vás. My nemáme problém na Slovensku sa vyrovnať nejakým spôsobom s tým obdobím prvých 20 rokov.
Ale symbolizuje to Gottwald, ale najmä povedal by som... Prvých 20 rokov komunizmu. Komunizmu, ale najmä Novotný. Máme už problém vyrovnať sa s tými normalizáciou, kedy na čele bol Husák. Teda ináč povedané, nemáme problém sa vyrovnať s obdobím komunizmu. Keď za to môžu Česi. Keď za to môžu Češi. Ano, ano. Máme problém, keď za to môžu Slováci. U Čechov vidím opačnú tendenciu. Oni o tých prvých 20 rokoch až tak veľa nerozprávajú, ale považujú za svoju takú duchovnú katastrofu normalizáciu. Je tam aj tento moment, že sa odrážajú od osobitého Husáka, Biláka. Slováka. Já myslím, že je to možná trochu dané tím, že za prvé řada lidí, kteří psali ty novodobé dějiny toho disentu, byli buď bývalí komunisté, nebo byli velmi ovlivněni tím rokem 1968. A to znamená, oni vidí to období 70. a 80. let nejenom jako období komunistického útlaku, ale také obecně etického úpadku. Komunistům můžeme zazlívat lecos, ale v těch 50. letech řada komunistů tomu svému ideálu věřila. Ano, to byla prostě i diktatura, která byla na steroidech. A hodně lidí do té komunistické strany vstupovalo z idealistických důvodů. A řada lidí v tom politběru tam byla prostě proto, že tomu komunismu věřila. V 70. letech tomu nevěřil nikdo. Ani Štrougal, ani Husák, ani ti další lidé prostě v tom politběru. Už to byl opravdu jenom cynický režim, byl to totální morální úpadek. A proto si myslím, že intelektuálové, kteří dávají velmi velký důraz právě na tyto otázky morálního rozměru, elitního rozměru, vzdělanostního rozměru, to vidí z tohoto pohledu. Objektivně ta 50. leta přece byla mnohem horší. Byla to doba teroru, byla to doba prostě vražd. To se už v těch 70. letech příliš nedělo. Ano. Ale ten morální úpadek byl daleko horší samozřejmě v těch 70. a 80. letech. A ještě jedna otázka s tím souvisí s dneškom, že Tomáš, keď sa pozeráš na to, ako na čísla, ktoré na Slovensku hovoria o tom, že na Slovensku veľká časť verejnosti, nie je to stále väčšina, ale je to nebezpečne veľká časť, praje Rusku víťazstvo na Ukrajine. Súvisí to s týmto, čo si práve hovoril o tom, že ľudia na Slovensku, veľa ľudí na Slovensku vníma komunizmus ako progres? Súvisí to s tým? Já si to nedovedu moc vysvětlit. Já to spíš připisuji jakémusi doznívajícímu slavianofilství, které v Česku nikdy nebylo příliš silné. Bylo nejsilnější asi v období toho 19. století a zejména mezi těmi lidmi, kteří v Rusku nikdy nebyli. A na Slovensku možná tady tahleta slovanská sounáležitost rezonuje trochu víc než v Česku. Konec konců, když se podíváš na ten genetický fond Česka, tak on slovanský moc není. Ano, on je víc ovlivněn třeba i Kelty, Germány a podobně. Slovensko je na tom trochu jinak z toho pohledu, ale je to můj velmi povrchní pohled a tuto otázku jsem se moc nezabýval. My jsme teraz nedávno byli na večeri s Petrom Zajacom a s Fermikoškom, který nám hovoril, že literární vědec, který hovoril, že to je troška taký mýtus, že Slovensko je slovanské alebo slavianofilské, že v našej historii, že bol že vajanský taký štúr a už nič. Ne, já si nemyslím, že by Slovensko bylo slavianofilské, ale tyhle ty nálady jsou tady silnější než v Česku. To bez zesporu. Ak môžem, pre mňa čo bolo, napríklad Štefan, keď si to spojil s tým, že s tými dnešnými dňami. Keď sme sa venovali teraz práve pri tom 75. výročí toho februára 48. Pre mňa sú tam mnohé veci zaujímavé, ktoré vidíme aj dnes. A to sú veci, ktoré ako komunisti pracovali s dezinformáciami. A akým spôsobom o demokratických silách tvrdili, že idú pripravovať puč. To je niečo, čo sme zažili už aj v našich moderných dejinách, ktoré počúvame z tej strany rôznych extrémistov, populistov o tom, že tu bude Majdan, o tom, že tu pripravuje sa Amerika pripravuje púč a podobne. Tak to je veľmi podobný narratív, ako vtedy šírili, v 48. šírili komunisti napríklad o tých demokratických stranách, o tom, že tá reakcia, takzvaná vtedajšia reakcia, že pripravuje v krajine púč, že chce prebrať moc. O tom, ako sa robili obštrukcie, ako sa zneužívala právomoc, veď to sme zažili. To je tiež niečo, čo v tých moderných dejinách vidíme. Vidíme, aká obrovsky dôležitá je integrita tých volených zástupcov. A v podstate to, čo urobil prezident Beneš, v konečnom dôsledku bol neústavný krok. To, že on prijal demisiu ministrov,
tak to bolo vtedy porušením ústavy. Potom, čo sa pridali sociálni demokrati k tým demisiám, tak väčšina vlády vlastne bola v demisii a tým pádom Beneš mal reagovať úplne inak. Ale bol na ňo brutálny nátlak robený. Nevieme si to dneska predstaviť, akým spôsobom, ale to boli tisíce listov, petícií, rezolúcií, ktoré produkovali tí komunisti práve preto, aby dostali pod takýto tlak. To sú všetko veci, ktoré do nejakej miery vidíme aj dnes. To vytváranie atmosféry strachu. To, že znova budeme vo vojne, to, že znova budeme... A to má mnohé paralely. Samozrejme, všetky tie paralely trošku pokulhávajú. Je to špecifické na tú situáciu. Ale ak to zoberieme zo všeobecná, dezinformácie, vytváranie atmosféry strachu, paralýza demokratických strán, taká tá naivná predstava, kde už komunisti bežia prevrat, ale demokrati ešte stále vyzývajú svojich predstaviteľov. Nie, všetko bude v poriadku. Ľudí, ktorí už im hovorili, poďme mobilizovať, nie, ešte stále to bude OK. A keď už teda už je to tak zle, že komunisti preberajú moc, tak už je neskoro. A Beneš vlastne jeden z argumentov, ktorý používa, je, že už nemôžeme s tým urobiť nič, už je to proste prehrané. Tak to sú všetko veci, ktoré do nejakej miery môžeme odsledovať, možno aj dnes, a môžeme sa z nich ale hlavne poučiť, lebo nie všetko z týchto vecí musí vyvrcholiť tak, ako vyvrcholilo v 48. A práve preto aj pripomíname niektoré tieto udalosti, pretože sú tu veci, z ktorých si môžeme zobrať ponaučenie a nepostupovať tak, ako postupovali demokrati v roku 48. Jedno z těch ponaučení je, že není jedno, kdo je prezidentem. Ano, a lidé, kteří se snaží omlouvat Beneše, říkají, on byl tu dobu nemocný a už vlastně ty komunisti na ně vytvořili takový nátlak, že on podlehol a nemůžeme mu to zazlívat, protože už půl roku na to zemřel, nebo tři čtvrtě roku na to zemřel. No ale to je právě ten problém, jako proč byl prezidentem. Jako my musíme mít pořád na paměti, že člověk, který je prezidentem, který je vrchní velitel ozbrojených sil, musí být člověk, který na to má zdravotně po všech stránkách. Nemůže to být člověk, který do toho úřadu přijde na základě jakéhosi zákulisního handlu. Ano. To je náš problém a to je ta integrita institucí. František Mikloško, ještě k tomu, že souvisí náš dnešní postoj alebo části veřejnosti k ruské agresi s obdobím komunismu u nás? Ja by som tu položil jednu takúto otázku, zvláštnu. V tom 47., kedy už to vyzeralo, že to ide zlým smerom, a kedy ale, povedzme, v Čechách demokrati ešte hľadali spôsob, ako to ústavne uhrať, aby to nedošlo k tomu februáru 48., tak kedy sa udiala na Slovensku taká zvláštna vec, že tu sa diali v máji pešie púte z Bratislavy do Marianky, čo je ďaleko, to je cez horu a cez železnú studničku. Tak, katolické púte. Katolické púte. A vždy išli z jezuitského kostola a išlo to cez mesto a cez železnú studničku a tak. A v tom 47. máji odrazu študenti, to bol taký šok, lebo keď vyšli z toho kostola jezuitského, tam už bolo veľa ľudí, ktorí sa potom zapojili, tak študenti zrazu vymysleli a zobrali taký veľký kríž, normálnej ľudskej, teda tej veľkosti, ktorú nesol Kristus. A s tým krížom išli po celú tú cestu a naspäť to už vyvolalo taký chaos, že ľudia tam stáli a dotýkali sa toho kríža. A potom napísal v katolických novinách Jurko za Matejov, že to bol výkrik proste akéhosi génia, ale hneď potom napísal, že my sme zakričali, že kríž, ktorý na nás prichádza, príjmame. Ako v zmysle komunizmu? Áno. Čiže bola to nejaká intuícia. Samozrejme, ja som teraz trošku v tej rovine, by som povedal, akejsi mystiky. No, jedine čo by som mohol, o čom by som mohol rozmýšľať, že týchto chvíľach, ktoré sú veľmi dramatické, pretože my naozaj nevieme, či nad nami nevisí tretia svetová vojna, respektíve strašná vojna úplná, či ten slovenský ľud znovu necíti, že vlastne takto to pôjde. A no... tak bolo by to zlé, keby to znovu správne cítil. Keby v tej zemitej intuícii toho sedliaka, ktorý prežívala, vnímal počasie a znaky časov, keby cítil niečo takéto, že sa to už ide zlým smerom. Toto uvidíme. Toto hovorím samozrejme ako niečo, čo je mimo, by som mal nejakú racionálnu úvahu. Ale to, že dneska je tá situácia strašne dramatická, no pápež hovorí, že začala tretia svetová vojna. A som čítal teraz taký zaujímavý komentár, kde bolo povedané, že ak Američania vycúvajú z Ukrajiny, tak proste ukážu, že sú slabí a okamžite môže naštartovať proste Čína na Tajvan
A už to ide, už idú. Ja dneska som hovoril s jedným Arménom, tak Azerbajdžan zhromažďuje vojska na arménskej hranici a proste ako keby začalo, že kto má väčšiu moc, tak môže robiť, čo chce. Že tu už neplatia žiadne dohody a to už potom môže viesť k absolútnemu chaosu. Čiže no, toto tu visí vo vzduchu, ale znovu by som povedal, že tie elity to musia kam si viesť, lebo ináč to potom pôjde celé mimo. Žijeme v dobe, keď sme prešli veľkou pandémiou s ťažkými dopadmi. Na Slovensku vyše 20 000 ľudí mŕtvych. Obrovský dopad na ekonomiku, na vzťahy a tak ďalej. Žijeme v dobe, kde hneď za tým začala vojna a na to následne niektoré krízy. A samozrejme, že tá situácia bezpečnostná je napätá. Ale to, kde ja vidím tie paralely, napríklad aj s rokom 48, ako sa tej témy chytili extrémisti, ako ten strach šíria ďaleko nad to, čo považujem za racionálne. A práve mobilizujú cez ten strach. Práve mobilizujú cez to, že tak nikto na Slovensku neuvažuje o nejakej mobilizácii, ale polka národa sa bojí mobilizácie. Nikto na Slovensku neuvažuje o tom, že by sa mali naši vojaci posielať na Ukrajinu, ale polovica národa sa bojí toho, že sa budú posielať vojaci na Ukrajinu a tak ďalej a tak ďalej. A dneska s tým aktívne pracujú práve extrémisti, ktorí sa veľmi otvorene aj hlásia k tomu, že neuznávajú demokraciu tak, ako ju vnímame my, neuznávajú občiansku spoločnosť, majú výhrady voči slobode médií a tak ďalej a tak ďalej a berú si príklad tých autoritatívnych režimov. A aj preto je pre mňa dôležité, aby sme sa vedeli poučiť z tej histórie, pretože ak nebudeme robiť aktívnejšie opatrenia voči tým, ktorí sa snažia demokraciu zničiť, tak môžeme dopadnúť ako v 48. Alebo nakoniec veľa sa hovorí o tom, ako i bol nástup fašizmu a ako aj v našich krajinách sme ustupovali napríklad v Tretej ríši. A mnohí dneska nevedia pochopiť, ako to, že tí demokrati nevedeli tú situáciu prečítať, no ale my sme možno dneska v obdobnej situácii. A to mne hovorí, že demokrati by mali oveľa viacej začať spolupracovať a oveľa rýchlejšie mobilizovať voči existujúcej hrozbe extrémistov a fašistov. Čo sa týka vlád súčasných, tak česká a slovenská vláda voči vojne na Ukrajine, voči ruskej agresii postupujú v zásade rovnako, ale čo sa týka verejností, tak česká verejnosť má v tom oveľa jasnejší názor, že kto je agresor a kto by mal vyhrať a čo hrozí, keď nevyhrá. Tomáš, čím to je podľa teba? Tak pro mňa je to především příjemné překvapení, protože až do té vrbětické kauzy, to je ta kauza s výbuchu muničního skladu, která se pak ukázala jako teroristickým činem ze strany Ruské federace. A když se to provalilo, že to udělali Rusové, tak dokonce česká vláda pod vedením Andreje Babiše a prezident republiky Miloš Zeman v té době udělali celkem několik velmi důležitých protiruských opatření, které já jsem tehdy o nich příliš nečekal, protože až do té doby ta česká zahraniční politika byla v podstatě tažena prezidentem Zemanem. A byla pro Ruska, byla pro putinovská, byla pro čínská. Myslím si, že v Česku ty latentní proruské nálady jsou daleko slabší z těch historických důvodů, protože... O kterých jsem hovořil. Já si myslím, že Češi se daleko více cítili jako součást Západu než Slováci. A protože oni cítí, že to období komunismu bylo období úpadku a je spojeno s Ruskem. Myslím, že celá řada lidí v České republice, aniž by studovala detailně historii, nějakým způsobem instinktivně cítí, že to komunistické ruské impérium bylo v podstatě jenou verzí, teď hodně zjednodušu, jenom jinou verzí toho velkoruského imperialismu. Takže oni cítí z toho Ruska podobné nebezpečí, jako jsme ho zažili během toho komunismu. Na Slovensku z mnoha důvodů tyhle ty nálady jsou slabší. Já myslím, že v tuhleto chvíli je právě důležitá spolupráce těch obou politických elit na přesně kalibrované politice. Ale nezanedbatelnou úlohu tady taky hraje Evropská unie, protože zase na druhou stranu Slovensko je velmi pro evropskou zemí, velmi pro unijní zemí. A myslím si, že Evropská unie by neměla podceňovat ty dezinformace, tu hybridní válku. Měla by se proti ní vyhrazovat daleko více a účinněji, než to zatím dělá. Druhý taký historický medzník, 35 rokov je od neho, tiež súvisí s našou súčasnou pamäťou a s našimi súčasnými postojmi. Ten medzník sa volal Sviečková demonštrácia.
v roku 1988, teda v čase, keď tu vládla komunistická strana, ako mala vedúcu úlohu, boli tu ruské tanky, nedalo sa skoro nič. Napriek tomu sa v Bratislave uskutočnila demonstrácia, najväčšia svojho druhu, ktorá nejakým spôsobom zasvietila, že takéto niečo na Slovensku. Najprv sa opýtam teda z Česka, že bolo to... Ty si v tom, že už tedy bol v dospelom veku? Jo, ja som nebol 22 let. Dobre, tak čo to bol za vnem, že v Bratislave niečo takéto vzniklo? Tak já jsem to sledoval ze Svobodné Evropy, protože v té době už jsem pravidelně poslouchal to vysílání československé vysílání Svobodné Evropy a o tom tam velmi pravidelně informovali jednak samozřejmě lidé, kteří tehdy v Mnichově pracovali, ale vy jste telefonovali do Svobodné Evropy z Bratislavy, že jo, tady, takže my jsme měli zprostředkovaně ty informace od vás přes Mnichov. A takže mezi lidmi, kteří sledovali to vysílání, a to byla řada studentů, to se nebyl já, jenom já jsem v tu dobu studoval na fakultě žurnalistiky Univerzity Karlovy a my jsme si o tom povídali, ale hodně to rezonovalo v českém disentu. Oficiální média o tom pochopitelně mlčila, takže velká většina národa, českého národa o tom nevěděla. A pro těba to byla zpráva o čem? Byla to zpráva o tom, že jak v České republice, nebo v té české části Československa, tak také na Slovensku se ta občanská společnost mobilizuje. První dojem, když jsme slyšeli jako svíčková demonstrace, tak jsme si to spojovali s církví, protože my jsme vždycky věděli, že na Slovensku ta církev je daleko víc autonomní, nebo to církevní hnutí protirežimní je daleko silnější než v Česku. Ale později samozřejmě začaly docházet ty informace o mobilizaci té slovenské občanské společnosti, které se potom pochopitelně projevily během revoluce a vedly ke vzniku veřejnosti proti násilí. Juraj, ty jsi mal v 88. 12 roku. Či zaregistroval si vůbec něco také? Já jsem zaregistroval příběh, který mi hovoril můj starý otec, který mal jedno ze svojich zaměstnanců v nějakém podniku, v kterém odtedy pracoval. Volal se, myslím, pán Kropaj, který se zúčastnil tej demonstrácie a že došiel úplne mokrý a zbitý. Aha. Takže nejaký jeho známy proste bol mokrý a zbitý. Takže hej, zaznamenal som, že také niečo sa dialo. Nerozumel som vtedy ako 12-ročný presne akože tým dôvodom samozrejme. Ale to, že sa niečo v Bratislave dialo samozrejme, to sa veľmi rýchlo rozkliklo. Aj medzi ľuďmi, ktorí sa tej sviečkovej manifestácie nezúčastnili. Fero Mikloško už 100-krát, 1000-krát odpovedal na otázku, prečo to organizovalo, čo bolo cieľom a tak. Ale s odstupom už 35 rokov, že? Aká chvíľa v tvojom živote to bola? Ja by som najprv s odstupom tých 35 rokov. Pre mňa sa tam udiali dve zaujímavé veci. Poprvé, že my sme tú sviečkovú, teda ja som to oznámil na Národný výbor a Vatikánsky rozhlas a Hlas Ameriky a Slobodná Európa to párkrát odvysielali. My sme to aj tak štylizovali, že aby sme to nejako dosiali. Takže keď sa odvoláme, aby už sviečková manifestácia bežala. Čiže nebolo to proti zamietnutiu. Proti zamietnutiu. Čiže tam to nebolo možné pripravovať nejaký mesiac alebo čo. To išlo proste, išlo to veľmi rýchlo. A proste zrazu prišli ľudia z celého Slovenska. My sme potom s Janom Čarnogórským navštívili jedného pána vo Veľkých Levárov, vyššie 80-ročného, do ktorého vrazilo policajné auto tam a naštiepilo mu stavec chrbticový. A on nám potom povedal, chlapci moji, keď som to počul na Vatikánskom rozhlase, hneď som si povedal, idem. Čiže bolo to nejaké práve slovo vyslovené v pravú chvíľu. To je obrovské tajomstvo, že keď takéto slovo vyslovíš, tak nemusíš ani veľa robiť, ono to zrazu ide. Keď ho nevyslovíš, tak niekedy musíš čakať ďalšie 10 ročia, kým taká príležitosť, kým nastane akoby taká plnosť času. Čiže v tomto smere, bez toho, aby sme si boli vedomí, nastala nejaká plnosť chvíľa, tá išla zrejme rokmi a tým všetkým, čo... Iba pripomeniem pre tých, čo vtedy možno ani nežili, že to bolo vtedy tak, že na vysokých školách sa vtedy vyhlásilo voľno, aby študenti, ktorí boli v Bratislave, išli domov. Do televízií dali najobľúbenejšie seriály, Angeliku a neviem čo, v tom čase, keď bola tá sviečková demonstrácia, aby ľudia pozerali telku a nešli na to námestie. A na vysokých školách všeli, kde sa hovorilo, alebo aj v zamestnaniach, že keď tam pôjdete, tak nedoštudujete a tak ďalej. Ano. A v tejto situácii tam prišlo tisíce ľudí. Áno, tam aj s tými bočnými ulicami bolo do 10 000 ľudí. Ale to, čo mi potom hovorila Barbara Kurknová-Kalergi, ktorá tam bola ako rakúska novinárka, známa v rakúskej televízii,
že lebo ju zavreli, tiež bola úplne mokrá, a oni ich potom všetky zobrali k dvom levom a tam tí ľudia, čo ich ako zabásli, stáli obrátení tvárou k stene a proste padala z nich voda. A napadala, že tam zrazu zbadala úplne inú tvár a iné slovenského človeka. A to je to, veď my si tu dosť často zúfame, povedzme aj teraz, jak väčšina ľudí tu je ako za Rusko, za celej tej vojne a podobne. Ale v tej chvíli sa ukázala nejaká veľmi krásna tvár slovenského človeka, že sa vie postaviť za niečo a vie sa postaviť za tým toho, že ho bijú, že ho mláťa, že ho polievajú, zavrú, ale on nejak má vnútorné presvedčenie a je to iný slovenský človek. Tak čo toto je vlastne tie dva svety, tie dve tváre toho istého slovenského človeka? Ja som presvedčený, že mnohí z tých, ktorí tam dneska boli, sú znovu za Rusko a že proste vidia v Amerike nejaké obrovské ohrozenie. Ale tá tvár tu je a to je pre mňa kľúčová výzva aj do budúcnosti, že tá naozaj krásna tvár, ktorá sa vie do toho ísť a vie do toho ísť takým nenásilným odporom. Nie, že háči kocky. Tá tu je, ale tu treba ešte nejako zápasiť. To ešte mi dáva zmysel. To byla taková inspirace i do Prahy, protože to byla první demonstrace po roce 1969 na území Československa proti režimu. A ta druhá následná byla potom v Praze v srpnu 1988 k 20. výročí sovětské invaze. A pak se ty demonstrace už konaly pravidelně v dobách těch výročí. Že? A vyvrcholilo to samozřejmě v lednu 89 tím týdnem na Václavském náměstí za Jana Palacha. A pokračovalo to až do té revoluce. Čiže dokonce to bylo inspiraci i pro český disent? No určitě, protože to byla první demonstrace. A ten demonstrace český, myslím, masovější vystoupení. Ano, a následně na to potom prostě přišlo několik věd. Přišla ta demonstrace v srpnu 88, kterou nejdřív chtěli vlastně disidenti v České republice kolem charty organizovat, ale potom se zalekli velmi tvrdé reakce komunistů, protože tehdy se začalo, oni pouštěli záměrně do veřejnosti informace o tom, že policie je připravená střílet ostrými, to já se pamatuju, že jsem to slyšel na Svobodné Evropě, takže jsem rodičům tehdy neřekl, že na tu demonstraci půjdu. Ale určitě to potom žilo v takovém tom vědomí těch lidí, kterým o něco šlo. A byla to taková první aktivní akce, kdy lidé nejenom vlastně podepisovali třeba nějaké petice nebo se vyjadřovali v diskusích, ale byli ochotní vyjít do ulic. A to je nakonec to, co ten režim povalilo. Já jezdívám na Kubu s Člověkem v tísni, pracuji tam s disidenty. Tam je velmi málo akcí tohoto typu. Oni píšou petice, vydávají časopisy, snaží se nějakým způsobem intelektuálně působit na ten režim, ale velmi málo tam dochází k nějakým nátlakovým akcím na ulicích, což je docela zajímavý fenomén. Tohle to bylo velmi důležité. To je zajímavé, já jsem doteraz žil, to je úplně pro mě zajímavá informace, já jsem doteraz žil v tom, že různé demonstrácie, nie možno 10 000 ľudí, ale nejaké na Václavskom námestí, na Kulaťákov a všelikde, boli aj pred rokom 80, neboli? Ne, to začalo v Praze to začalo v srpnu 88. Až po sviečkovej demonstrácii, zaujímavé. Toto je extrémne dôležité, že my veľakrát máme takú tendenciu vnímať dissent cez prízmu napríklad charty a udalosti, ktoré sa diali v Prahe. A je obrovská škoda, že na Slovensku sa menej vie o tom, že tu sa robili veľmi zaujímavé veci, či už to bol katolícky disent, tajná cirkev, či už to boli skupiny naviazané na ochranárstvo, na mnohé ďalšie tieto veci. O tomto sa málo hovorí, o tomto sa málo vie, pretože tu máme príbehy, s ktorými by sme sa vedeli identifikovať, ale keďže o nich nevieme, tak ako keby tie pozitívne vzory chýbali. Oni tu sú, len sme ich ešte pre našu spoločnosť ako keby neobjavili a nedocenili. A potom je veľmi zaujímavé počuť práve tú reflexiu z Českej republiky, ktorá hovorí, že to bolo významné aj pre celočeskoslovenský disent a možno sa o tom vie viacej práve v tej Českej republike u nás. A to je obrovská škoda. On sa o tom psal v tých predlistopadových samizdatových lidových novinách, že v tej dobe došlo obnovení lidových novin, na kterém pracovali Rudolf Zeman a Jiří Ruml v té době. A oni se snažili pokrývat nejenom tu situaci v České republice, ale i na Slovensku, o které se v Česku moc jako nevědělo. Jo? A já se pamatuju na články o té svíčkové demonstraci, které vyšly někdy potom v průběhu jara nebo na začátku léta 88. Já si myslím, že
myslím, že to, že v Čechách tieto veci zaznievali stále, že bolo aj preto, že proste ich stelesňoval Václav Havel ako hlava štátu. A dlhé roky, kým na Slovensku... Myslíš po 89. Po 89. Čiže cez neho proste sa hovorilo o tomto, že toto bola charta, toto znamenalo a on to stelesňoval briljantne. Proste to nakoniec zostal zapamätaný ako naozaj najväčší ponovembrový prezident. Kým na Slovensku sa hneď dostalo HZDS k moci a už sme išli úplne iným spôsobom, čiže nemal to kto ani veľmi stelesňovať. Ešte sa vrátim k tvojmu osobnému príbehu. Tá sviečková demonstrácia bola v tvojom živote čo? Bol to, že kľúčový milník? Nie. Nebol? Nie, lebo tak pozri, to je tak, že keď ideš do niečoho, čo nemáš skúsenosť z minulosti, tak ani nevieš vlastne, čo ťa čaká alebo čo bude. Čiže neuvedomuješ si nejakú historickú chvíľu. Ona vlastne, tá sviečková manifestácia až potom, s odstupom času ukázalo, že to malo obrovský význam. Neuvedať o tom, že keď to dostalo aj tak, keby som mal medzinárodný ohlas, že povedzme ten maďarský spisovateľ, ktorý žije v Nemecku, Diož Dalož, napísal, že áno, veď bolo tu hnutie proste v Polsku, solidárnosť a tak ďalej a tak ďalej. Ale tá sviečková manifestácia bola rozbuška, ktorá to potom dovedla do akéhosi finále. Že tí ľudia už pochopili, že musia ísť do ulic. A to bolo Československo, to bolo východné Nemecko, Lipsko a tak ďalej. Čiže človek si to potom až uvedomuje, až neskôr, ale ja keby som mal povedať, že toto bol nejaký zlom v mojom živote alebo konverzia, nie, proste ja som cítil svoj život, ako kontinuálne sa vyvíjala a kontinuálne som sa stával tým, čím som bol alebo som. No a teraz trocha k dnešku, že tie naše dejiny, tie moderné dejiny, môžu byť zdrojom nielen poučenia, ale aj nejakej hrdosti, aj nejakej odolnosti voči niečomu. Tak ten 48. zažili naši otcovia, praotcovia a matky a ďalší. Ako mnohí, ako veľké príkorie. Mnohí to zažili ako zásah do ich rodiny, keď bol niekto zatvorený. Mnohí to zažili ako, že niekomu zastrelili človeka alebo odsúdili na smrť. A z toho je nejaká pamäť. Aspoň sa teda predpokladám, že nejakú pamäť to utvára. 68. Krivda, nespravodlivosť, agresia, okupácia. Zase niečo tu v hlave asi zostane v duši. 88. Schopnosť povedať nie, aj keď je to strašne nebezpečné, že ohrozuje to všetko, celú kariéru, celú rodinu, všetko. A prišlo tam 10 000 ľudí. Tak by som si tak predstavoval, by som predpokladal, že toto sa nejako pretaví do našich aktuálnych postojov. Stalo sa to? Tak myslím, že momentálne my sme v úplnom nejakom prepade. To je, sa to nestalo? No tak to, čo vidíme dnes na Slovensku, to je na jednej strane bezradnosť tejto vlády, ktorá sa pomaly rozpadá a už vlastne ako by sa tam nebolo čoho chytiť. Smer na čele s Robertom Ficom teda idú hore. Jedinou záchranou bude Hlas na čele teda s Pellegrinim, ktorý môže byť premiér a teda tým si, kto predsa to povedie nejakým iným spôsobom. No a tá nálada obyvateľstva je zdrcujúca. Jednak je pasívna. Ja sa priatelím s jedným takým bezdomovcom, ale to je veľmi taký nábožný bezdomovec. On tak vylepuje také všelaké odkazy po Bratislave. A on mi hovorí, my si veď týkáme sme k priateľi a on mi hovorí, Ferinko, títo ľudia sú všetci smutní. Oni neveria v Pána Boha. No, tu je, to už on cíti, že tu je nejaká zlá nálada, nejaká depresívna nálada. No, čiže v takomto prepade ja sa nepamätám, že by sme boli za posledných 30 rokov. Až tak? Áno, pretože mečiarizmus bol hrozný, veď nás mlátili a tam naozaj to podsvetie malo obrovský vplyv na celé dianie. Ale stále tam bola nejaká nádej. Vtedy tie politické strany na čele s KDH naozaj znamenali čosi, čo bola alternatíva. Biskupy sa ozvali, biskupy proste tam až na Nitru, tak všetci biskupy boli jednotní a sa zastali Kováča a išli proti tomu mečiarizmu. Čiže no dneska je tu jakási bezradnosť. To neznamená, že to musí dopadnúť katastrofálne. Možno že... Ale je to taký fenomén slovenských
novodobých dejinách, jaký som ja osobne ešte nezažil. A ja si ho nepamätám veľmi ani z čias komunizmu. Aj tam bola stále nejaká nádej. Tam bol biskup Korec, tam boli ľudia trstenskí, Hanus, ktorí boli oporou pre tých ľudí. Vieš, že no dneska je to veľmi zlé. Nechcem povedať, že beznádejné, ale je to zlé, veľmi zlé. Ako keby, že sme to, čím sme si prešli za komunizmu, aj potom, že sa to stratilo? No, veď minule sme, čo sme boli, veď chodíme s Petrom Zácom, tak on len povedal, že proste zdá sa, že po 30 rokoch slobody my vlastne vidíme, aký sme. No, ak by to bola pravda, nebolo by to dobré moc, keby toto sme boli vlastne my. Lebo tá iné je, keď zápaši s niekým, tak povedzme aj v tej sviečkovej sa ukazovali iné tváre človeka. Ale za tých 30 rokov slobody my sme nemali nejaké zápasy. Mali sme tu zápasy vnútorné, ale nie také, že by išlo o existenčné ohrozenie. No a ak by sa malo ukázať, že vlastne toto sú naše schopnosti alebo danosti, alebo vôbec nejaká schopnosť reflektovať a ísť do toho, tak sme v hraničnej situácii našich novodobých dejín. Juraj, vybavila nás história nedávna odolnosťou voči lži a násiliu? Ak si z nej zoberieme príklad, ak sa ju budeme poctivo s ňou zaoberať, tak áno. Ale ja sa trošku obávam toho, že my sme si, alebo nevenujeme sa aj poctivo tej histórii, tak to poviem. A čo nás učí sviečková manifestácia? Ja som si práve robil pár poznámok, jak som počúval Františka. Nebáť sa. Nevzdať sa vopred. Ísť do toho zápasu. A vybojovať ten zápas. A spájať tých ľudí, ktorí bránia isté hodnoty. A hľadať spojenectva. Aj keď možno v disente, aj keď možno v ťažkých podmienkach. Podmienkach útlaku, podmienkach represie. A spájať tie jednotlivé ostrovčeky a vytvárať z nich väčší prúd. Budovať tie spoločenstva, tie komunity, ktoré nakoniec urobili strašne veľa vzdelávania, strašne veľa aktivizmu, strašne veľa toho, že ten režim nakoniec padol. Tak toto sú všetko veci, ktoré nás učia, tie pozitívne momenty v našej histórii. A František Mikloško hovorí, že v slovenských dejinách vždycky, keď ten národ čelil tým najväčším výzvam, tak sa podarilo tie výzvy zvládnuť vďaka tomu, že sa spájali kresťanskí a sekulárni demokrati. Že to bola otázka porazenia fašizmu, či už v SNP a neskôr v odboji, alebo či to bola otázka porazenia... Alebo či to bola porážka komunizmu 88-89. Čiže aj teraz, znova, to sú veci, z ktorých sa vieme poučiť, môžeme sa z nich poučiť. Ukazujú sa ako veci, kde, jasné, keď budeme naivní, keď prehliadneme hrozby, keď prehliadneme udalosti, ktorým musíme venovať pozornosť, tak samozrejme, že to nedopadne dobre, ale máme ten čas, máme tie znalosti z tej minulosti, mali by sme vedieť, ako reagovať. Nie je to samozrejme predpoklad, že budeme vedieť, ako reagovať, ale minimálne z tohto si príklad môžeme zobrať a ukazuje to, že nevzdať sa, nebáť sa, byť aktívny, mobilizovať, keď prichádza tá hrozba a brániť demokraciu, tak to sú veci, ktoré keď sme urobili, tak sme tú demokraciu udržali. Hovorí, že by sa to dalo. Fero Mikloško hovorí otvorene, že dnešný stav ešte nezažil v zmysle, že to nerobíme. Nerobíme. Najvyššie mám pocit, že ten nazvime konzervatívny a sekulárny svet sa od seba vzdialuje. Proste no, je to v takom napätí, ako som nikdy nevidel. Ja si myslím vinou obidvoch strán, ale taká je situácia. Čiže, Juraj, to, čo si hovoril, bolo, že by sa to dalo využiť, tá pamäť a to, čo sme tu zažili za posledných 75 rokov. A teraz realita. Ako to je v realite? Využívame to? Vidím aj pozitívne. Ja nechcem byť negatívny. Akože vidím strašne veľa pozitívnych aktivít, ktoré robí občianska spoločnosť. Aj tá sekulárna, aj tá kresťanská a tak ďalej. Ale že či to bude stačiť, neviem. A každopádne áno. Som natoľko racionálny, že si myslím, že budeme musieť pridať. Pretože mám pocit, že tie síly, ktoré dneska reprezentujú populistické strany a extremistické síly, extremistické strany, ktoré sa otvorene hlásia k ideám, ktoré s demokraciou nemajú nič spoločné, ktoré sa hlásia k ideám napríklad aj ruským narratívom a tak ďalej, tak tie mobilizujú už dávno. Takže tuto nepochybne sme až za nimi, sme pasívnejší a budeme musieť pridať, ak chceme, aby to dobre dopadlo. Iba si to chcem ujasniť, že aj predtým si hovorilo paralela so 48, že
čo všetko sa používalo, zneužívalo na to, aby tí komunisti vtedajší vyhrali. A teraz to tiež trochu naznačuje, že ty to vnímaš až tak, že teraz ide o takú veľkú výzvu, ktorá sa skoro podobá otázke, či zostane alebo nezostane Slovensko slobodné? Tak ja keď sledujem vyjadrenia niektorých politikov, ktoré spochybňujú nielen ten náš systém, ale spochybňujú systém Európskej únie, spochybňujú systém kolektívnej bezpečnosti NATO, ktorí spochybňujú ďalšie veci, tak áno, je to zásadný, môže dojsť zásadný zvrat, lebo ja vidím politické strany, ktoré dneska nie sú na okraji spektra, ale patria k tým, ktoré majú reálnu šancu byť v Národnej rade, byť v parlamente a možno aj zostávať vládu, ktoré zásadne majú diametrálne odlišný názor na našom kultúrnom, civilizačnom, bezpečnostnom, ekonomickom zakotvení, ukotvení v rámci Európy a sveta. Čiže áno. A zároveň tu vidím, a to vychádza napríklad z verejných častí správ našich tajných služieb, tú mimoriadnu aktivitu zo strany napríklad Ruskej federácie, ktorá sa týka špionáže, zasahovania do chodu, podkopávania našich štátnych orgánov a organizácií, podkopávania našej integrácie v rámci NATO a Európskej únie. Čiže my nie sme v nejakom sterilnom prostredí, kde by sa viedol iba vnútorný zápas v krajine, ale je tu obrovský vplyv aj zo strany toho zahraničia. A voči tomu sa budeme musieť brániť. Čiže bude to zásadná voľba. Tomáš, keď počúvaš nás, Slovákov, ktorí hovoríme o takýchto veciach, tak sme realisticky alebo trochu dramatizujeme? Myslím, že trošku dramatizujete. Je bez pochyby pravda, že když se člověk podívá na současnou slovenskou politiku a politickou scénu obecně, tak je tam opravdu velký nedostatek osobností politických. Je tady jakási krize politických osobností, protože ta politika generuje typ politiků, kteří si s tou současnou situací prostě nějakým způsobem nedovedou poradit. Myslím, že slovenská politická scéna by dneska opravdu potřebovala nějakého lídra, který by dokázal komunikovat hodnoty a principy tak, aby mu normální lidi rozuměli. Měl by komunikovat důležitost Evropské unie, důležitost NATO, důležitost té západní sounáležitosti. To jsou všechno věci, které jsou pro Slovensko nesmírně důležité v praktickém smyslu. Ale z nějakého důvodu tady prostě není politik, který by dokázal oslovit tu takzvanou druhou část, to znamená, nemyslím tím tu takzvanou bratislavskou kavárnu. Máte tady bratislavskou kavárnu? Zřejmě, to je dole klub pod lampou, no? Jediná bratislavská kavárna. Pražská kavárna je pojem a já si myslím, že vy tady máte něco podobného. Takže v tomto smyslu je tady určitá reálná krize, která existuje, ale my jsme si něčím podobným prošli v těch posledních, dejme tomu, 10 letech. Když se podíváš na vládu Andreje Babiše a Miloše Zemana, tak oni stělesňovali to nejhorší v českém politickém národě a v tom českém politickém vědomí. Oni navazovali pravděpodobně nevědomě na ty nejhorší vlastnosti, které nás dostali tam, kam nás dostali například během druhé republiky v roce 1939, které nás dostali do toho průšvihu s únorem 1948 a těch dalších krizí. Ale já souhlasím s tím, co tady kolegové řekli, že my máme ale i jinou tradici. Jo? Ta tradice je vlastně hrdá, ta tradice je důležitá, projevila se ve všech těch krizích. Dissent, převrat v roce 1989, ale i vlastně to úsilí, které vyvrcholilo vstupem do Evropské unie a do NATO a celou tou integrací. Konec konců i ten ekonomický vývoj je velmi úspěšný. Slovensko je dneska nejbohatší ve své historii, tak jako Česká republika. Takže tady není důvod k úplnému pesimismu. Já doufám, že Češi, kteří mají dnes velmi slušnou vládu, takovou tu pravostředou liberální pro evropskou a pro atlantickou vládu, která komunikuje hodnoty a snaží se nějakým způsobem vyvodit důsledky z toho, co předcházelo tedy té vládě Babiše. Máme, vypadá to, velmi dobrého prezidenta Pavla, který se ujal vlády po 10letém snažení Miloše Zemana, které vedlo k totální devastaci tohoto úřadu. Takže já si myslím, že my jsme se možná dostali na nějakou historickou křižovatku.
Prezident Pavel je prvním prezidentem, který byl zvolen a nepřišel z politiky. On nemá svoji, nemá minulost v té politické scéně 90. let, tak jak měli Havel, Klaus i Zeman. Pokud by to mělo tak pokračovat, tak by prezidentem byl zvolen Andrej Babiš. A to, že to není, to, že se to neudálo, já vidím jako jistou generační obměnu a vidím v tom určitou naději. Ta mladá generace v Česku je velmi aktivní politicky. Jsou to lidé mezi 20 a 30, kteří poslouchají politické podcasty. Dneska po Česku cestují se svými politickými podcasty lidé, kteří je předvádějí v kulturních domech a ty kulturní domy jsou plné. A jsou plné mladých lidí. Jsou to lidé, kterým je mezi 20 a 30 a těm lidem opravdu na té politice záleží jim na našem ukotvení v Evropské unii. Myslím si, že ten rozdíl mezi Babišem a prezidentem Pavlem, tedy skoro milion hlasů, ano, 58% ve prospěch generála Pavla, 42% ve prospěch Babiše, tady signalizuje nástup té nové generace. Takže myslím si, že my jsme se, aspoň doufám, dokázali poučit z těch několika posledních let politické krize. Myslím si, že to Slovensko udělá taky, ale bude prostě zapotřebí za prvé mobilizace té občanské společnosti ze spodu, ale také nějakého adekvátního lídra ze zhora, který dokáže komunikovat tu správnou politiku. Já bych chtěl využít tuto příležitost na to a apelovat na teba, Juraj, aby si dnes večer povedal paní prezidentky, že má své poslání a teda, že pěkně už raz položila ruku na pluh, nech se neobzerá, nech pěkně kandiduje. A pokiaľ ide o Slovensko, tak tie naše dejiny sa vždycky sú tak aj, by som povedal, že trošku určujú hviezdy. To sú tie osmičkové roky. Takže 88 a potom v zápäti 89, 98 osmičkové roky, kedy sme to zlomili a išli do EU NATO. 2018 rok, bohužiaľ teda vyvolaný vraždou Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej, ale padla vláda Smeru a nastalo iné smerovanie. No najbližší rok je teraz až 2028, to není, tak by som povedal, blízko, to je ešte 5 rokov. Není to beznádejné z hľadiska večnosti, ale je to dosť ďaleko. Jedine, že by platilo to, čo mi povedal Jozef Bana, že ten osmičkový rok môže byť aj budúci rok, lebo 2024, keď spočítaš 2 plus 0 plus 2 plus 4 je 8. Čiže dúfajme, že ten osmičkový rok, teraz obídeme tie hviezdy a... Dobre, tak poďme preč od alchýmii Jozefa Banaša a Juraj. Rád odkážem, ďakujem veľmi pekne. Ale k tomu, že prečo to možno aj vyznieva trošku dramatickejšie. Pre mňa bolo veľmi zaujímavé sledovať z jedných tiež otvorených zdrojov. Je to informácia vlastne, nakoľko sa treba z Ruská federácia sústredila na štáty, kde vidí nejakú možnosť aktívne spravodajsky pôsobiť a hybridne pôsobiť. A tam to vychádza, že Bulharsko a Slovensko sú tie priestory, kde rádovo a násobne, ale aj násobne viacej energie a tých aktivít ako keby vykonávajú. Takže tuto vidím tiež isté ohrozenie a inú situáciu ako napríklad Česká republika, kde boli nejaké tieto zásahy, boli nejaké takéto aktivity. Ale máme naozaj potvrdené aj v rámci toho NATO, aj v rámci tej Európskej únie, že sem to smeruje, pretože tu vidia úrodnú pôdu. A čiže my sa musíme začať aktívnejšie brániť. To je jedna z tých vecí. Ja to neberiem tragicky, neberiem to dramaticky, ale musíme sa začať aktívnejšie brániť voči tomuto pôsobeniu. A druhá vec je, a tam sa úplne zhodujeme, toto je veľmi dôležité nielen z oblasti nejakej politickej mobilizácie, ale samozrejme bude veľmi treba tú občiansku mobilizáciu, ktorú sme napríklad spomínali, a to znamená pred kľúčovými voľbami mnohými, ale aj v kľúčových udalostiami mnohými, ako bola aj sviečková demonstrácia, ako bolo neskôr počas mečiarizmu, tak bude veľmi treba mobilizovať občiansku spoločnosť na to, aby sme ten systém, ktorý sme si tu budovali, systém demokratický, liberálno-demokratický ubránil. Ten rok 1948 a potom sviečková demonstrácia 1988 sú dva medzníky, teraz budeme oslovať a oslovali sme, alebo pripomínali sme si okrúhle výročia. Je to obdobie, ktoré sme tu všetci spolu zažili, Česi a Slováci, naraz. A v niečom je to, takže keď človek prežije niečo spoločné, tak je to taký nejaký spoločný osud, ktorý by nás mohol v niečom spájať. Teraz nemyslím Čechov a Slovákov, ale navzájom.
keď Václav Havel končil ako prezident, tak som sa opýtal, že čo by tieto naše národy, tieto naše krajiny stredoeurópske, bývalé komunistické krajiny, že čo by sme my vlastne mohli dať svetu? Už po transformácii, už potom, keď sme boli slobodné krajiny. A on povedal tak sebe vlastným spôsobom, že no veď tú skúsenosť vzdoru voči lži a násiliu, že sa to nie, že oplatí, ale že je to správne. Že sme si to zažili. V totalitnom režime sme žili a niekto urobil sviečkovú demonstráciu, niekto urobil Chartu 77, niekto urobil takú demonstráciu a padlo to. Dlho to trvalo, obete, ale padlo to. Ale že tá skúsenosť bola podľa Václava Havla, že to je dar, ktorý by sme si mali ctiť a vychádzať z neho. Skúsenosť ochoty ísť za niečo. A teda posledná otázka. Ja keď za posledné tri sledujem slovenskú scénu, neviem ako v českej, ale slovenskú scénu a tie akože politické spory a mediálne spory a tak, že ja mám pocit, že tu už nikto není ochotný niečo riskovať, ani keď to už nie je risk. Že tu už, že spory medzi politikmi a politickými stranami, každý rieši, že či sa mu to oplatí alebo neoplatí. Odísť niekam, založiť niečo alebo neodísť. Že ako keby sme už vôbec ten dar spoločnej zažitej skúsenosti s tým, že dá sa vzdorovať, že ako keby úplne vyprchal. Neviem, či je to tak, prvý sa hlási Tomáš. No to je ale presne to, o čem som mluvil pred chvílí, že politika není jenom o kompromisech a o výměně nějakých pozic. A bezesporu je také o tom. Ano, člověk nemůže být naivní. Ale je také o těch principech a o těch hodnotách. Když jsi mluvil o té zkušenosti, já řeknu příklad. Nejsilnější dojem ze zvolení generála Pavla prezidentem jsem měl v okamžiku, kdy se na pódium toho jeho volebního štábu objevila paní prezidentka Čaputová. No, to bylo něco, co se podle mě nikdy nestalo v historii prezidentských voleb. Že by takhle rychle prezident jiného státu přijel pogratulovat prezidentu právě zvolenému. Já, když jsem ji tam uviděl, tak mi šel mráz po zádech a šly mi slzy do očí. Protože mám tu zkušenost Československa. A pak jsem se bavil s někým jako o generaci mladším a to byly vlastně lidi, kteří se narodili už potom rozpadu Československa, nemají to zkušenost. A říkali jako, co tomu říkáte, to bylo dobrý, to bylo zajímavý a tak. Ale bylo na nich vidět, že to už není ten silný prožitek, který měla naše generace. No. Že jim to vlastně jako neříkalo nic, už se, jako oni to považovali za krásné gesto, ale ten silný prožitek jsem v sobě měl jenom já a lidi, kteří to Československo zažili. Tím chci říct to, že ta zkušenost, o které ty mluvíš, je velmi důležitá, ale je velmi těžce přenosná. Proto si myslím, že je strašně důležité to, co děláte vy tady s těmi dětmi, že jim vlastně učíte tu historii nejenom takovým tím učebnicovým způsobem, ale i prostřednictvím jakýchsi zkušeností. Protože to potom ty mladé lidi opravdu osloví. Ano, ty příběhy, to snaha se... A my dneska máme k dispozici celou řadu prostředků od umělé inteligence přes různé simulační softwary, které dokážou vykreslit tu atmosféru daleko více než normální suchý učebnicový text. Tohle si myslím, že je obrovsky důležitá věc, ale politikové by se v tom taky měli angažovat. Juraj? Ako zní otázka? Či jsme už na tu zkušenost zabudli? Nezabudli. A ja musím povedať, že ja ani nesúhlasím s tým, že to vyprchalo. Ja vidím strašne veľa, tým, že pracujem v občianskej spoločnosti, tým, že pracujem s komunikácií, s médiami, s novinármi, vidím strašne veľa dobrých novinárov, ktorí ďalej idú, tie hodnoty držia, tí ľudia, tí aktivisti, tie biele vrány, keď to chceme tak nazvať, ktorí naozaj robia neuveriteľne dobrú robotu. To, že to možno nevidíme na niektorých poschodiach, ani všetkých politikov by som do tohto nehádzal. Skôr naopak mám pocit, že by sme mali podporiť a viacej sa zastať tých politikov a tých političiek, ktorí tie hodnoty držia. My ich máme veľakrát tendenciu hádzať do jedného koša a je to nefér voči tým, ktorí naozaj ešte stále za tými hodnotami idú a tie hodnoty bránia, rozvíjajú, a promujú medzi ľuďmi a nerobia tieto obchody, nerobia tieto handle a idú s tou kožou na trh. Takže nie, ja som v tomto akože optimista, ja som v tomto naozaj presvedčený, že to vieme zvládnuť a tie výzvy vieme zvládnuť, nevyprchalo to.
ale budeme sa musieť snažiť, aby to nevyprchávalo. Budeme tie udalosti, preto tie udalosti pripomíname. Preto hovoríme o tom, čo bol fašizmus, hovoríme o tom, čo bol komunizmus. A hovoríme o tom, že tu sú príbehy ľudí, ktorí z môjho pohľadu sú hrdinami, ktorí sa týmto totalitám postavili. A na nich môžeme byť hrdí a na ich odkaze, ich hodnotách vieme budovať ďalej nejakú spoločnosť, ktorú by sa oplatilo žiť. František Mikloško? Pre mňa Česko je proste synonymom proste obrovskej kultúry. Vy ste národ kultúry. To v 30. rokoch sa zdalo, že Praha prevezme funkciu Paríža. Proste tá česká kultúra ma fascinuje stále. Ja si myslím, že to je to, čím vy môžete osloviť znovu celú Európu a čím nám môžete veľmi, veľmi pomáhať. Čiže vidieť tú svoju vnútornú charizmu a zobrať ako výzvu aj pre širšie okolie, ako je len krajina. A opakujem, vrázanie nás, lebo ja to vidím, veď naši ľudia pozerajú českú televíziu, pozerajú knihy české, vynikajúce preklady. Čiže ste stále pre nás, aj by som povedal, s tým ťahúňom. Hoci naša kultúra takisto, by som povedal, že ide dopredu, sa rozvíja. A my zase by sme si mali uvedomiť, že proste čo bolo charakteristikou našich ľudí v dejinách? Tiso bol do 39. bezúhonný politik, ale v tej rozhodujúcej chvíli proste išiel za politikou menšieho zla. Ustúpil a nás to zomlelo. Dubček tiež sa dostal na výslednie, ale tiež proste nejakým spôsobom začal kľúčkovať a padlo to zle. Husák takisto chcel robiť politiku menšieho zla. Čiže je otázkou, či tu vyrastú ľudia, ktorí zrazu si povedia, že politika menšieho zla nakoniec skončí zle. A teda idem až na doraz. Samozrejme, ten doraz môže znamenať, nazvem to teraz obrazne, mučenictvo. No proste ísť na doraz znamená trpieť. Nevieme, čo nás čaká. Ale otázka je, že či my dokážeme predsa nejakým spôsobom prekonať tú svoju nejakú, by som povedal, tú náchylnosť tomu, že radšej prežiť a ísť na doraz. Toto je pre nás momentálne najväčšia výzva. Preto som rád, že si dostal teraz cenu Dominika Tatárku, pretože ty si takýto príbeh. Ešte jedna vec na záver. Lebo keď my tu hovoríme o našej schopnosti vzdorovať lži a násiliu a o poučení z nejakého roku 48 a 88, tak kúsok od nás, tu vedľa, má ten vzdor voči lži a násiliu povahu zomierania. Že tisíce a tisíce ukrajinských mladých ľudí, nie že povie niečo proti režimu alebo proti, neviem, ale zomrie za to, aby mohli byť slobodní. A znova na Slovensku toto je úplne, že diskusia o vojne na Ukrajine na Slovensku, že príšerná, ale tak skúsme troška pozitívne, že nakoľko sa to, že ukrajinskí mladí ľudia, že ukrajinský národ je ochotný nasadzovať svoj život za svoju slobodu, nakoľko sa to týka našej slobody. Tomáš. František Mikloško zmínil ten kříž. To bylo v 47. Tohle je pro mě ten kříž, který vlastně celý ukrajinský národ dneska nese za Evropu. A myslím si, že si to Evropa, ale i Spojené státy, alespoň v takových těch důležitých rozhodovacích zborech, jako je třeba politika a ty elity a různé think tanky, uvědomily. Ano, myslím si, že ta ukrajinská válka nebo ta ruská agrese na Ukrajině a zejména statečný odpor Ukrajinců na čele s prezidentem Zelenským nám zcela jasně vykrystalizoval tu hodnotovou politiku. No, do ústraní se dostávají politici, kteří útočili na liberální demokracii, a to není jenom v Česku nebo na Slovensku, ale je to ve Francii, v Německu, ve Skandinávii i ve Spojených státech. A přece jenom začíná dominovat taková ta snaha udržet liberální demokracii a najednou vidíme, že to je spojené. Že to není jakási izolovaná věc udržet doma liberální demokracii, ale že tady existuje nějaká sounáležitost toho západního světa a že musíme všichni držet při sobě a musíme se postavit tomu velkému zlu. Tím samozřejmě nemyslím jít do války s Ukrajinou, ale pomáhat jim, jak to jenom jde. Přijímat uprchlíky a v tomhle si myslím, že jsme obstáli zatím velmi dobře. Ta vojna je strašná, veď
keď vidím tie zničené mesta, dediny, ja neviem, čo tam vôbec vyrastie, čo tam môže vyrásť, veď to bude, tam budú proste zver sa tam bude šíriť a tie 10 tisíce mŕtvych a utečencov unesené deti, veď to je niečo hrozné. A napriek tomu, ale to musím hovoriť so všetkou bázňou, tí Ukrajinci bojujú a zopreli sa. Veď to nemá období v celom 20. storočí, veď voči Hitlerovi sa nezoprel nikto. Až Británia, keď nakoniec už videla, že tak Churchill to dal do pohybu, ale v tom začiatku proste išli s ním. Čiže to je celých novodobých dejinách proste niečo, to je jav, ktorý je nebývalý. Ako dopadne, ja si myslím, že na čom padol ten obludný komunizmus, ktorý na celom svete má obete 100 miliónov. Tak na čom padol? Na porušovanie ľudských práv. Kto bol v tých prvých líniách toho zápasu, v pobaltských krajinách a všade, boli tí, ktorí obraňovali ľudské práva. Teraz jasne porušuje ľudské práva Rusko a nech nerozpráva mi nikto o tom, že tam boli nejakí Azové nejakí vojaci a podobne. Proste tí Rusi to tam ničia a oni bránia normálnu slušnosť, normálne to, že chcú byť sami sebou. Pre mňa je to samozrejme a pre mňa je to tou nádejou, že proste Rusi budú v tejto vojne, nechcem teraz povedať, že porazení, lebo neviem si predstaviť, čo to znamená, ale že sa ukáže, že toto je proste znovu jedno zverstvo. Tak, jak bolo Hitlerovo zverstvo, teraz je Putinovo zverstvo, že proste porušuje základné ľudské práva a začal jednu hroznú vojnu úplne nezmyselne. Čiže to je tak, že ja teda neviem. No. Ja si myslím, že ak Pán Boh nezasiahne, tak tá vojna skončí katastrofálne na celom svete. No tak modlím sa každý deň za Ukrajinu. Zuzana Čaputová, naša prezidentka, je opakovane obviňovaná a vykreslovaná. A je to ako z komunistických čias, neviem, či to vy v Česku vnímate, ale ako z komunistických čias, že to, čo ona hovorí, napríklad, že sa zastáva Ukrajiny, že to je preto, lebo vlastne je len poslušnou bábkou USA. To sa hovorí tu nielen že v extremistických kruhoch, ale aj v kruhoch, ktoré môžu byť v budúcej vláde. A ja vždy vtedy pociťujem potrebu sa úplne vymedziť voči tomu, že to je normálne, že mentalita spred roka 89, že máš nejaký názor a povedia o tebe, že ty si platený Pentagonom. Tak to bolo. Juraj, ako o tom ty uvažuješ? No, rád by som pripomenul, že tí, ktorí tvrdili, že Zuzana Čaputová je vlastizradkyňa a agentka USA, prehrali niekoľko súdnych sporov, ktoré dokázali, že tie tvrdenia sú totálne lži a manipulácie. Ale máš pravdu, nebráni to tým ďalším klamať a šíriť tie lži ďalej. A čo je smutné. A keď sme sa bavili o tej Ukrajine, ja som si spomenul na taký obrázok, ktorý pred začiatkom druhej svetovej vojny šírila nacistická propaganda o Československu, kde vykreslovala Československo ako krajinu, ktorá ohrozuje nacistické Nemecko. A je to veľmi podobné, ako sa snaží Rusko vykreslovať Ukrajinu dneska. Čiže takisto znova sa môžeme poučiť z tej histórie. Z tej histórie sa môžeme poučiť, čo sa týka Ukrajiny, aj v tom, aké nebezpečné je oživovať narratívy v tomto priestore. Tie narratívy toho, čo nám kedysi patrilo a aká ríša a kto má aký historický nárok. Pretože ak začneme túto politiku šíriť v priestore strednej a východnej Európy, tak to bol vždycky predvečer alebo predvoj nejakej ďalšej vojny a nejakého ďalšieho konfliktu. O to viacej by sme sa mali postaviť na stranu Ukrajiny, na stranu obrany jej teritoriálnej integrity, jej nezávislosti. O to viacej by sme mali chápať ich boj za ich domovy, za ich slobodu. Takže takto to vnímam. Ja som jednoznačne presvedčený o tom, že Slovenska je v záujme Slovenskej republiky nemať hranice s Ruskou federáciou, je mať na východe hranice s nezávislou, slobodnou a demokratickou Ukrajinou, pokiaľ možno Ukrajinou, ktorá je priamo v Európskej únii alebo minimálne spolupracuje blízko s Európskou úniou. Je to záujme nielen našej geopolitiky, našej bezpečnosti, ale aj záujme nášho biznisu, nášho všetkého, čo si viem predstaviť. Aj v záujme ľudskosti. Aj v záujme ľudskosti, samozrejme. Juraj Rizman, František Mikloško a Tomáš Kolajan, ďakujem, že ste prišli. Ďakujeme za pozornosť. Teraz sa všetci niekam rozbehnete, ty ideš do Skalice či do Senice? Do Senice. Čo ideš robiť do Senice? Mám tam nejakú schúzku. Moja matka pochádza do Senice, takže pozdravte predkom. Ešte jednou sa chci pripojiť k gratulácii za cenu Dominika Tatarky. Tentokrát v dobrých rukou. Ďakujem. Teba čaká teraz séria o sviečkových demonstráciách, že? Áno. Ja ako kariérny disident teraz budem vystupovať dosť často v televíziách. Nelezie ti to už na nervy?
Pozri sa, starý človek si nemôže vyberať. Juraj, ty si bol teraz súčasťou také tej dlhej štvorňovej alebo akej návštevy holandského kráľovského páru? Áno, aj. Celý čas? Tri dni, áno. Taký základný pocit? No, veľmi príjemní ľudia a veľká čest reprezentovať Slovensko. Ja si to vôbec neviem predstaviť, čo to znamená kráľovská návšteva a sprevádzajú tri dni, že to je taká, je to priveľa formalít? No, to, čo majú ľudia možnosť vidieť, sú tie formality, ale potom je to strašne veľa milých priateľských rozhovorov a naozaj debát. A tým, že my sme išli aj po Slovensku, že to nebolo len v Bratislave, tak naozaj príležitosť hovoriť o našej kultúre, o našej histórii, o našej prírode, čo je veľmi zaujímavé a čo je veľmi, veľmi fajn. Ja som si všimol takú fotku, my máme takú, že Tichá Kôprová dolina, také veľmi krásne veci. A tam bol teda kráľovský pár, ano. Náš polokráľovský pár. A kto vás to tam sprevádzal? Erik Balaš. Erik Balaš, ktorý bola taká fotka, že ako vysvetľuje holandskému kráľovskému páru. A teraz ja som si tak, že čo im vysvetľuje? Tam že, je potok. Čo je to kopec? Že v Holandsku nemajú kopce. O čom tam ale bude? Ale nie si úplne ďaleko, lebo samozrejme ten zámer bol trošku aj prezentovať Slovensko. A samozrejme jedna z tých vecí, ktorú sme chceli odprezentovať, boli Tatry. Bohužiaľ, trošku nevyšlo počasie, takže tie Tatry zostali v tom opare tej hmly a toho dažďa. Ale jedna z tých vecí, o ktorých sa hovorilo, bola ochrana prírody a Holandia sa podielajú na revitalizácii, myslím, rieky Bela. Takže tam bola aj tá holandská stopa a ten holandský aspekt. Takže preto sme ich brali aj tam, lebo sme chceli ukázať Tatry a zároveň tam podielajú sa na nejakých environmentálnych projektoch. Naše rodina jezdí často do Liptovskej Teplej, což je kúsek od Mary, a tam jezdí hodně Holanďanů. A ono je fascinuje koupat se v Maře v létě a dívat se na ty hory. To je pro ně něco fascinujícího, protože oni to samozřejmě neznají. Že? To Holandsko není moc vysoká země. Je pod úrovňou mora. O to viacej bylo zaujímavé právě ukázat Tatry a odprezentovat aj tu možnost turistického ruchu na Slovensku. Ďakujem pekne. Ďakujem. Diskusie pod lampou existujú iba vďaka vašej podpore. Ak považujete program Pod lampou za zmysluplný, pomôže nám už 1 euro za diskusiu. Vopred vám veľmi ďakujeme.